masakrálna stavba pri železničnej stanici Mesto je v katastrofálnom stave. Denne sa na schátraný zjav pozerajú ľudia, ktorí cestujú vlakmi. Je to najstaršia pôvodná baroková stavba na území mesta Banská Bystrica. Bola postavená v druhej polovici 18. storočia. Jedinečné nástenné a nástropné maľby sú dielom neskorobarokového maliara Antona Šmita. Ten pôsobil okolo roku 1760 nielen v Banskej Bystrici, ale aj v okolitých mestách. Pôvodné sú v kaplnke ešte aj drevené lavice a oltár so sochou svätého Jána Nepomuckého. Podobné sakrálne stavby takéhoto typu sa stávali za dedinou a pri vode. Súvisí to s legendou o Jánovi Nepomuckom, ktorého telo našli v rieke Vltava. Svätý Ján Nepomucký bol vyhlásený za svätého, pretože umrel mučenickou smrťou. Považujú ho za mučeníka spovedného tajomstva, pretože bol umučený a zavraždený. Vlastníkom kaplnky je rímskokatolícka cirkev. O jej rekonštrukciu sa snažila už pred dvoma rokmi. Spolu s krajským pamiatkovým úradom sme dali vypracovať statický posudok a posudok o zavlhovaní, na základe ktorých sa bude kaplnka opravovať. V prvej etape sa rozhodli vymeniť strechu s vežičkou, potrebujú však na to 35 000 eur. Tie sa pokúsia získať cez ministerstvo kultúry, ale aj vo verejnej zbierke. Má dve podoby, ktorými môžeme zbierať peniaze. To je priamy vklad na účet, ktorý bol špeciálne na to zriadený v banke. A potom je to predajom predmetov, ktorých minimálny príspevok musí byť 4 eurá. Tie predmety, ktoré predávame, sú sviečky a magnetky. Predávame ich v minimálnej cene 5 eur, aby sa pokryl aj ten nákup. Kaplnka tu v takomto stave stojí viac ako polstoročie. Uvidíme, či sa vo verejnej zbierke za rok podarí vyzbierať aspoň peniaze na opravu vežičky a strechy.